Čauko, vítam ťa pri ďalšom videu po dlhej dobe. A začínam takto z lúky, pretože ideme lietať. Samozrejme, nebudem tu zdržovať s nejakými chujovinami. Keďže som naviazal partnerstvo s Mapskingom, za čo som strašne rád, a poslali mi nové motory na Kaiju. Kaiju teda mal motory 2207 V1 1950 kW. A keďže Mapsking vydal tieto krásne motory vo verzii 2, Neon 2207 V2 1950 kW. Som teraz vedavý, ako sa Kaiju bude chovať, pretože motory by mali byť ľahšie, mali by byť odolnejšie a mali by mať trošku väčší thrust ako V1. Máme tu toto krásne prostredie lúku. Tá žltá repka vzadu tu aj tu vypadá úplne skvelo. Poďme dať prvý let, uvidíme, čo Kaiju na to. OK, takže na prvý dojem sú hodne smooth a stačí mi pomerne málo plynu, aby som držal dron vo vzduchu, čo je za mňa teda úplne že skvelé. A podľa mňa teda... OK, sú... OK, prídu mi oveľa také responsívnejšie možno. Prídu mi oveľa responsívnejšie ako V1, že naozaj OK. Prídu mi oveľa responsívnejšie. Som už hovoril, ale... Príde mi, že mám takú... Príde mi, že mám oveľa väčšiu kontrolu nad Kaijuom. Čo je podľa mňa taký proste je snappy, taký, že úplne sa vyondím a tie motory to proste chytia na plyn, že na to, že tam mám tie isté vrtule, čo tam boli, tak OK. To bolo skvelé. Musím povedať, aké sú. No ani trošku nejsú teplé. Úplne, že vôbec. Normálne ma to prekvapilo. Myslel som, že to bude len trošku vylepšená verzia, ale príde mi, že v nejakých otočkách, keď potom pridám plyn, že ten dron sa vysunie keby kusne do vzduchu a ostane tak, jak chcem. Na to, že je takisto nastavený, tak mám pocit, že mám oveľa väčšiu kontrolu nad ním, čo je prekvapujúce. Veľmi prekvapujúce. Ideme trošku mu dať záťažový testík, trošku viacej. No len takéto šiby-ryby, masné ryby. Záťažový test Kaiju baterka 2.
Druhá baterka je absolútne akože za mňa teda absolútne crazy. je to normálne cítiť. Je to cítiť, že ten kaiju proste letí ostrejšie. Dobre, teraz ma ale zaujíma jedna vec. Či bude kontrola pri nich, aj napriek tomu, že mám freestyleové ratey, max rate mám nejaký 970 myslím, že či aj napriek tomu sa bude dať spraviť nejaký cool cinematic záber, ako sa kaiju s tým popasuje. Dobre, v kaijuovi je ďalšia baterka, ten je ready a teda poďme s freestylovými motormi skúsiť nejaké cinematické zábery a uvidíme, jak si s tým motory poradia, takže let's go. Mám za sebou teda tretí let a akože sorry, tá kontrola nad tým dronom a jak cinematic to bolo a jak krásne, precízne ten dron letí a to nehovorím, že bude to vidieť, lebo je zo spodu. 1300 baterka, 6 minút, pre mňa 6 minút na rok a pol starú baterku na freestylovom drone je že hodne nice. Máme dolietané a nejaké zhrnutie si dáme. Takže prvý let, test nejako, jak sa motory chovali, všetko bolo tip-top, všetko bolo fajn a dron mi prišiel teda oveľa responsívnejší a taký proste snappy oproti jednotkovým motorom, čo bolo pre mňa veľké prekvapenie, lebo som myslel, že úplne rozdiel v tom nejak extra nebude. Druhý let freestyle spolu s launch kontrolom, absolútna šleha. Ten dron, jak je responsívny, jak sa chová, jak sa proste kusne do vzduchu. Niečo úplne geniálne. V tom freestyle a v nejakých takýchto rýchlejších letoch som mal strašne dobrý pocit lietať s ním. A tretí let, teda cinematic, skúška na 5-palcový freestylový dron s freestylovými motormi, vrtulami. Mi to prišlo úplne crazy. Na 1300 mAh baterku, ktorú už rok a pol používam a už má nejaké cykly za sebou, sme dali 6 minút letu a to nebolo iba, že havrovanie na mieste, to bolo akože také proste fakt chill cinematic lietanie tu po celom okolí. Absolútne crazy. Motory aj po lete, po freestyle, hneď po pristáti sú úplne že studené alebo jemne vlažné. Takže mám dobré PIDčko. Každopádne môžem ich len odporúčiť za seba. Ja som vyše roka lietal verziu 1, s nimi som bol maximálne spokojný a keď teda som dostal V2, tak som bol strašne rád, lebo vypadajú skvelo, však sa pozri, ten dron je úplne že mega pekný. A podľa mňa netreba nič viacej povedať, takže díky, že si pozrel toto video. Určite budem rád za nejaký odber alebo like. Ak máš nejaké otázky alebo kritiku, nápady, tipy, kľudne mi píš do komentára. A ak by si náhodou chcel tieto motory, Neon 2207 V2 1950 kV alebo 2050 kV, majú ich vo viacerých variantách. Pozri si Mapsking,
link bude určite v popise a ak by si ma chcel náhodou podporiť a sebe získať 6% zľavu na nákup, tak v košíku môžeš použiť môj kód KAIJU a tým si spravíš radosť a takisto mňa podporíš v ďalšej tvorbe a v mojej ceste v lietaní, lebo to milujem. Takže ďakujem ti a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, pri ďalšej lietačke. Dúfam, že ne pri ďalších crashoch. a to je všetko. Díky, čau.